Kde máš Koľko doťaľ stála, teplo. Čo? Kde máš servonádočku? Čo ja viem? Tu. Počkaj. Tu môžeš tak za jazdy otvoriť? Kokot! Si sa zlakol? Nie, tam je... To je brzdová. Tu nie je brzdová? Hej, pri som bol. To je brzdová? Hej. Nie? To je Dobre, brzdová. brzdová. Jaro, a máš ty vôbec servo? No... Bolo tam kedysi. Na Jasne, že mám. Fabi sme už našli, tak ešte na Hej. Toto poďme skúsiť. Sorry, pohode. To nič nezavolám bratovi. Počkaj, tu je dačo. Jaro, som v Martine. Príď. Tu je dačo fest zajebané, nie? To bude asi ono. Ty koko. Ale neteče nič, nie? Netečie. Čo Čo tam je zajebané? Skúsim